Ahojte, tak vás vítam pri treťom tutoriáli na Adobe Premiere a teraz ideme pozrieť na efekty a prechody, tak poďme hneď na to. Takže tu nám máme to videjko, je to nejaká cesta lesom, takže si dáme si ho na časovú os, no, existujúci setting, no a toto si vyberieme trošku z tohto vodopádu. Si to ukázali, hej, označíme si jednu, druhú a dáme, hej. No, toto sa volá tzv. Priamy strih, čiže nie je tam žiaden efekt, ide jedno a postupne nabehne druhé videjko. Takže keď chceme sa s tým tak nejako hrať, tak môžete si ho vlastne dať prvé nad druhé a to druhé editovať, hej, že tu nadáme priesvitnosť, hej, zapneme si hodinky, to bude 100%, tu nám bude priesvitnosť 0%, no a to videjko nám pekne postupne nabehne. Čiže to je jedna z možností, ako viete urobiť taký jednoduchý prechod. No a druhá z možností je, že použijete tie prechodové efekty. Hneď si to ukážeme, takže ich dáme takto vedľa seba. No a tu nám máme položku, v týchto efektoch máme položku toto video transition, takže to otvoríme a tu máme rôzne dissolve a iris. No proste pohrabte sa v tom, zistíte, že čo tam všetko je. Tak poďme napríklad na to prvé, cross dissolve, čiže tam bude nejaký, že to pôjde do kríža, čiže chytíme ten efekt a potiahneme ho a vložíme ho medzi tie videá. Áno, je tam, že nám to videjko postupne prejde jedno do druhého. Keby sme chceli s týmto efektom ho napríklad vymeniť, že tu je dip to black, čiže to pôjde do čierna, tak nemusíme tento vymazávať, ale stačí, keď ho zoberete a iba ho tam dáte a on sa nám automaticky zmení na dip to black, čiže to zčernie a zosvetlie, alebo ja neviem, tento iris box, hej. Nemusíte mazať, ale je tam rovno. Áno, čiže sa tam pekne nám urobí takýto prechod. Keď sa vám tu urobí takáto červená, hej, to znamená, že je to nejako s procesorom a potrebuje ho vlastne vyrendovať, tak vám stačí stlačiť tlačítko Enter, hej, a Enter urobí že to proste pekne si už ho pripraví, hej, a tá červená, vidíte, sa nám zmenila na zelenú. A už to pôjde, nebude vám to tam nejako brzdiť alebo sekať, hej, a pôjde pekne ten prechod pôjde. No, čiže dáme tu ešte raz tento dip to black napríklad, hej. No a teraz, keby ste chceli ten efekt vymazať, tak kliknete naň, dáte iba delete, efekt je preč, hej. Keby ste ho chceli ešte nejako editovať, zväčšiť, zmenšiť sa vám zdá, že je malý, tak zase kliknete naň, tu sa vám otvorí vlastne toto okno, efekt controls, hej, viete si ten efekt dať viac na jednu stranu, na druhú to prelínanie videa, alebo ho viete zväčšiť, hej, že ho zväčšíte na 3 sekundy, hej. Tu budú ešte, keby ste mali nejaký zložitý efekt, tak viete ho aj obrátiť a naeditovať, viete s ním spraviť, čo potrebujete. Áno, čiže tie efekty len v tom takom profesionálnom svete sa väčšinou používa priamy strih alebo iba takáto nejaká základná prelínačka, až tak nejaké tie divé veci nie, ale ak sa vám to páči, tak prečo nie, čiže toto je zoom nejaký, čiže sa to pekne zväčší a zmenší, áno. No, keby ste tu mali nejaké vlastne, že svoje nejaké obľúbené efekty, hej, aby ste ich vlastne v tejto spleti nemuseli hľadať, hej, tak to si viete vytvoriť zložku samostatnú, hej, ponuku, neviem, new custom bin, áno, vytvoríte si položku a ten efekt si viete pritiahnuť do tej položky a môžete tam mať tie svoje efekty. No, čiže to sú prechodové efekty. Čo potom ďalej, hej? Tuto máte, že video efekty. Čiže to sú efekty, ktoré v podstate viete s tým videom ešte pracovať, hej. Ja neviem, tu máme blur a sharpen, čiže nejaké rozmazanie, hej, čiže dáme Gaussian blur, zase ho chytíte a použijete na to video.
No, čiže automaticky sa vám tu vytvorí zložka Gaussian Blur, hej. No a teraz blurriness vlastne je stupeň rozmazania, hej, čiže rozmažete video. Tým, že sú tam samozrejme hodinky, to znamená, že si to viete aj naeditovať, čiže tu bude video ešte ostré, hej, zapnem hodinky, hej, a tu už bude vlastne rozmazané na 50%, no, čiže to videjko, hej, si viete vlastne takto nejakým spôsobom pripraviť. No, čiže to sú, samozrejme takéto isté efekty existujú aj na audio, čiže keď tu máte so zvukom, môžete niečo robiť, hej. Čiže máte tu nejaké color correction, že z kontrast, hej, čiže viete si to video ďalej nejako dosvedcovať, hej, že zosvetliť, stmaviť, hej, zvýšiť kontrast a samozrejme keď sú tam hodinky, tak si to viete nakľúčovať, načasovať. No, teraz tuto, čo máte, tento vlastne obdĺžných pierkov alebo tento elipsu, to sú vlastne masky, čiže vy keď pôjdete na ten Gaussian Blur, hej, a tu nám budete mať, že 30%, tak viete mu určiť, že iba čo bude rozmazané, áno, že bude to rozmazaná len vlastne táto časť, hej. No a zase je tu nejaký, že koľko to bude rozmazané, hej, toto máte vlastne ako ten feather, no, že stupeň, hej, aby to bolo pekne. No a potom samozrejme, že keď chcete s tým nejako pohybovať, tak by ste si to museli nakľúčovať, hej, keďže sú tam tie hodinky, čiže napríklad takto sa maskujú ešpezetky, keď nechcete, aby bolo vidieť, aj tak vlastne prekryjete tú ešpezetku takýmto rozmazaním a ako sa pohybujete kamerou, tak musíte aj tú masku vlastne posúvať, aj, aby to bolo pekne rozmazané. No, takže toto máme vlastne videoefekty. No a aby ste nemuseli, keď napríklad potrebujete len zvýšiť kontrast alebo trošku pridať farbu, zmeniť farbu a tak, hej, tak myslím od verzie CC, že je tu na položka Lumetri Color, to si ukážeme hneď, takže toto dáme preč. No a toto si, dajme tomu, dáme túto cestu, hej. No a ja som si tento Lumetri Color dal do tejto položky. No a keď klikneme na tento Lumetri Color, tak sa nám vlastne ukážu tieto veci, čo môžeme s tým videom robiť, hej. Čiže prvé môžeme vlastne white balance, hej, môžeme bielu, vyváženie bielej nastaviť, hej. Čiže ak chceme to viacej do žlta dať, hej, alebo medzi touto červenou zelenou saturation pridať farbu, hej, alebo tu máme vlastne zosvetliť, pridať kontrast, ubrať svetla, pridať tiene biele, hej, alebo čierne, tak si vlastne vieme to nastaviť tu, hej, že nemusíme tam vlastne dávať nejaký tento color balance efekt, hej, alebo vieme, no ak už robíte nejaké kreatívne video, tak viete si ešte rozkliknúť, hej, a viete jednotlivé ešte tie videá si vlastne viete nejakým spôsobom dofarbiť, hej, alebo karosu krivky, hej, že viete cez krivky, hej, že vlastne bude, že vytiahnete jednu časť a spodnú nejakým uberete, hej, color wells, to sú vlastne ešte stredy, výšky, tiene. No, áno, čiže toto sú také kreatívne nástroje, áno, alebo máme tu ešte potom vignetáciu, hej, čiže keď chcete, keby ste chceli to video, hej, vlastne vignetu dať, hej, no, rozmazať alebo naopak zbeleť. No, ďalší z nejakých zaujímavých efektov, ktoré som vám chcel ukázať, sú tieto na zelenom pozadí, nejaké veci, čo sú robené, neviem, či to poznáte. Tak toto som si našiel takúto rybku. No a teraz vlastne, preto je to robené na týchto zelených reflexných pozadiach, že vy to viete vlastne vykľúčovať, hej. Takže je to vo video efektoch a keď nechcete hľadať, tak toto si iba napíšete, že key, hej, ako kľúč. No a je to tento color key.
No a keď ho vlastne dáte tu na, tak máte to tu na dorobené, hej. No a teraz vlastne týmto pipetkou označíte, že farbu, ktorú chcete vykľúčovať, hej, a vlastne ešte nejaký ten rozsah. No, hej, a teraz vlastne tá rybka, vidíte, je bez toho zeleného pozadia, no tak keď to dáte do svojho videa, tak je vlastne, vidíte, je to čierne a tá rybka vám tam beha. No čiže takto sa dajú robiť nejaké ohne na sviečkách, dýmy a neviem, strelby a no proste čo zoženiete. Ja tu mám ešte a takýto zelený, na zelenom platne vodopád, hej, tak takisto ho viete takto vlastne vykľúčovať. Hej, že keď dáte ten color key, hej, tak ten vodopád vlastne viete vykľúčovať a bude jedna voda. Nie je to viete, až tak dáko vyporobené, ale by ste mali aj vodu v tom videu. No, čiže to sú také zaujímavé veci. Poskúšajte, uvidíte, či sa vám to hodí, či sa vám to nehodí. No, neviem čo ďalej k tomuto, asi to bolo všetko. No a už ďalšie video si pozrieme, ako sa robia texty do videa a čo sa s tým všetko dá robiť.